odmena za vykonanú prácu, motivačné štipendia, odevné, stravovanie, proste všetko to, čo súvisí s výkonom jeho štúdia priamo na pracovisku, teda u konkrétneho zamestnávateľa. Takže tá otázka nie je celkom správne položená. Ďakujem za vysvetlenie. No, ja už som spomínal, že duálne vzdelávanie u nás, aj keď na papieri je nejak v realite, sa neuplatnilo v porovnaní s inými štátmi a považujem túto oblasť naozaj za veľkú príležitosť pre zlepšenie. A jeden z dôvodov je práve zvýšenie tých daňovo uznateľných nákladov. Ja súhlasím s pani štátnou, že to, čo povedala, je v súčasnej dobe, ale keďže mnohí zamestnávateľia to nepovažujú za dostatočne motivujúce, tak považujem za dôležité, aby sme hovorili o výške týchto daňových nákladov a možnosti ich zvýšenia. Možno tu by som doplnila, úplne s vami súhlasím a preto sa aj pripravuje ďalšie stretnutie, či už ústredných orgánov štátnej správy spolu so skupinou zamestnávateľov, rôzne, či je to Ruska, či to asociácia, či sú to všetky komory, aby sa ešte diskutovalo o týchto otázkach spolu s Inštitútom finančnej politiky a s ministerstvom financií. Takže priestor tu určite je, aby tá motivácia bola ešte väčšia. Ale ak dovolíte, ja predsa len trošku budem polemizovať, pán poslanec, s tým, čo ste povedali. Toto možno, že je problém, aj keď ja si myslím, že vždy to musí byť veľmi korektná diskusia, teda akú časť nákladov má znášať štát a akú časť nákladov má znášať ten zamestnávateľ, pretože v konečnom dôsledku je to aj prínos pre tie firmy. Ale ten problém toho nízkeho ako počtu študent zapojených do toho duálneho vzdelávania bohužiaľ súvisí nielen s tým, čo ste povedali vy, ale bohužiaľ ten problém je oveľa viac na tej druhej strane, čiže nie na strane firiem, ale na strane tých študentov, lebo musím povedať, že ja teraz presne to číslo neviem, ale menej ako 2/3 ponúknutých miest do duálneho vzdelávania pre tento školský rok bolo obsadených zo strany študentov. To znamená, že zamestnávateľia ponúkajú viac miest na účasť v duálnom vzdelávaní, než školy, presnejšie, než študenti obsadzujú. Čiže tie presné čísla by vedeli povedať členovia Rady zamestnávateľov pre odborné vzdelávanie, ktorí sú súčasťou Rady vlády Slovenskej republiky pre odborné vzdelávanie. Oni tie čísla vedia vysypať z rukáva. Ale napriek tomu teda, že je to principiálne záležitosť školstva, nás to samozrejme veľmi trápi a veľmi zaujíma. A samozrejme komunikujeme s týmito zamestnávateľmi. Čiže pre rozvoj duálneho vzdelávania nestačí len viac motivovať zamestnávateľov, lebo dnes je evidentné, že napriek teda, povedzme, výhradám k nízkej daňovej motivácii, v tejto chvíli sú zamestnávateľia predsa len motivovaní viac, ako tí recipienti, ako tí klienti v úvodzovkách, to znamená tí študenti. A tu podľa mňa je kľúčová záležitosť. My musíme oveľa intenzívnejšie pracovať v oblasti kariérneho poradenstva už na základných školách. To je jednoducho, ja tak používam ten bonmot a keď tak pozerám, kto tu je, tak určite ste takmer všetci ho už odo mňa počuli, že rodičia sú najväčšia škodná pre svoje decká dnes, a to teraz hovorím ako x-násobný otec, a jednoducho z tohto hľadiska my skutočne potrebujeme viac pomôcť rodičom, poviem to takto, viac pomôcť rodičom už na základnej škole správne sa rozhodovať o ich kariére. Lebo chvála Bohu, ak sa dostaneme do situácie, že záujem žiakov, a bavíme sa o tých, ktorí začínajú stredné školy, čiže skutočne sa bavíme o deťoch, a je jasné, že rozhodnutia nerobia tie deti, ale robia ich rodičia v tom veku 14 alebo 15 rokov, budem sa tešiť, keď budeme v situácii, že záujem zo strany žiakov bude výrazne väčší ako záujem zo strany zamestnávateľov. A potom sa môžeme baviť o tom, ako viac motivovať zamestnávateľov. Ale dnes je skutočne situácia taká, že väčší záujem o duálne vzdelávanie prejavujú zamestnávateľia, než školy, respektíve študenti alebo učni. No, s tým súhlasím, pán štátny tajomník, len tá podstata je, že naozaj ten priestor pre daňové zvýhodnenie je väčší, to poprvé, a po druhé, keby sme aj zdvojstrojnásobili ten počet žiakov v duálnom vzdelávaní, stále sme na chvoste, čiže niekde sa stala chyba, je tu systémová chyba a treba to riešiť naozaj s súhlasom. Ja by som to rada doplnila, táto situácia samozrejme je z toho dôvodu, a najmä z toho dôvodu, že je podstatne väčší počet miest na stredných školách, než je počet absolventov základných škôl. Teda logicky každé dieťa sa dostane na školu, ktorú mu
Môžem slova brať a vyberú rodičia. A keďže ešte najviac máme normatívne financovanie na hlavu, tak školy sa pretekajú o žiakov. Školy berú proste aj deti, ktoré pre danú školu nemajú predpoklady, svoje osobnostné predpoklady. A tam potom je nastal ten problém, o ktorom hovoril Braňa. Súhlasím s vami, myslím, že toto je zásadný problém v tom, že dneska môžete ísť tou ľahšou cestou a ten systém vám to umožňuje a vôbec vám nejakým spôsobom neperzukuje, až keď skončíte a potom sa hlasíte a potom tvrdá realita príde. Ale možno, ako sa dá toto zmeniť? Lebo toto je podľa mňa alfa omega, prepáčte, že len dokončím tú otázku. Toto je alfa omega. Ako oceníme tých, ktorí si dajú tú námahu, pôjdu tou ťažšou cestou? Ako im pomôžeme robiť chyby, že teda vybere si ťažkú cestu, ráta s tým, že nemusí každú skúšku robiť náraz, že potrebuje nejakú pomoc, a ako zmeniť tú celkovú mentalitu, takže oceniť tých, ktorí sú, ja to nazvem odvážni, nechcem to nejako znevažovať, ale tých odvážnych, ktorí idú tú ťažšou cestou, oprieť tomu ako tým, čo si vyberú ľahšiu a... Možno by som ešte mala doplniť Braňa v tom, keď povedal, že málo sa hovorí pre propagáciu štúdia, kde je aj účasť praxe. K tomuto slúži národný projekt zvyšovania atraktivity duálneho vzdelávania, ktorý sa teraz rozbehol. Myslím si, že toto je projekt, ktorý je v tom najvyššom čase platnosti. Podľa tohto projektu v roku 2020 by malo byť na Slovensku 12 000 študentov zapojených do duálneho vzdelávania. Zatiaľ nám štatistiky neukazujú, že by sa tento cieľ nedal naplniť. Pevne verím osobne, ale to, čo hovoríte, súhlasím s vami. My sme sa vlastne na tom bavili aj minulý týždeň na stretnutí komory. Máte veľkú pravdu, ja som sa zamýšľala nad tým nápadom, čo ste povedali, aby boli viacej financované odbory, ktorý je nedostatok, pred chvíľočkou sme hovorili, aký je akutný nedostatok v odbore informačných technológií. Vidím tam aj ďalšie otázky, ktoré tomu budú smerovať. Asi by stalo za to, aby sme našli celospoločenskú zhodu, že tieto odbory budú iným spôsobom financované. Už teraz je nastavený normatív pri odboroch zvýhodnené a naopak znevýhodnené. Zatiaľ ten rozdiel nie je taký vysoký, ale už to je, myslím si, prvý krok, pretože doteraz sme tu mali úplné rovnostárstvo, teraz myslím na stredných školách. Teraz viete, že je vytvorený od februára zoznam vysoko nedostatkových odborov, ktorý bol navýšený normatív o 0,1%, teda budú mať 1,1. A naopak, tie, ktoré sú prebytkové na trhu práce, tak tam bude normatív znížený na 0,9. Pán vicemere spomenul, že proporcia tých, čo študujú sociálne vedy a masmediálnu komunikáciu, teraz nechcem nejako ukazovať konkrétne nejaké 2-3 smery. Ale ten problém je naozaj v tom, že máme tu obrovské generovanie študentov, čo my vieme, že bude ťažko uplatiteľné v praxi. Maximálne, alebo až neuplatiteľné. Napriek tomu mi príde mne osobne veľmi nebezpečné, že z hľadiska štátneho rozpočtu financované rovnako a my si vlastne vytvárame ďalšie náklady. Yes. To znamená, že jediný dosah tejto investície je v tom, že viem, že ho bude stať viacej o 5 rokov, keď dokončí. A ja viem, že je strašne populárne mať titul vysokoškolský a tak, ale cieľom by nemalo byť, aby robili na recepcii v hoteli Crowne Plaza, ale cieľom je to, aby mal človek spokojnosť, robiť to, čo ho baví, to, na čo on je vhodný, na čo má nejaké talenty, na čo má svoje skúsenosti a na čo je, vlastne, čo je schopný, a nie to, čo mu niekto iný predisponuje. Viete si takéto niečo predstaviť? Že by naozaj došla nejaká celospoločenská zhoda? Lebo podľa mňa toto je kameň úrazu. Ak my nebudeme selektovať platiť tých, ale investovať do toho, čo potrebujeme, a ak nám zostane investovať do toho, čo relatívne v menšej miere budeme potrebovať, myslím si, že stále budeme narážať na to, že rodičia vyberú ľahko, aj študenti, ľudia vyberú ľahšiu cestu a potom skončíme o 5 rokov znova v tejto diskusii. Trafili ste klinec po hlavičke, problém je v tom, že veľakrát sa nevzdeláva preto, aby sme mali poznatky, aby sme mali uplatiteľnosť. Ako tu bolo pred chvíľočkou povedané, že dôležité je, aby sa človek učil a neustále učil a rozvíjal v tom, čo mu je dané, poviem tak od Boha, ale ide tu fakt o ten titul. A pomaly už sa to stáva, ako každý, je množstvo mladých ľudí, ktorí zbierajú tituly, bez toho, aby tam bol nejaký background, ktorý reálne zhodnotí toho človeka a jeho postavenie. Tu nám bude treba asi veľkú diskusiu, inak celkom to s tým financovaním jednotlivých odborov nie je tak. Odbory sú financované podľa toho, aká je aj ich náročnosť, aj čo sa týka vybavenia, teraz myslím vysokého školstva. Ale máte pravdu, že stále máme príliš veľa
škôl a príliš veľa odborov, ktoré sú, už vopred vieme, odsúdené na to, že budú títo absolventi neskôr nezamestnaní. Ale ja začína byť trocha optimistka. Minulý týždeň som bola odovzdávať maturitné vysvedčenia z Piskenovej vsi. Odovzdávala som to samozrejme nie všetkým, ale tým najlepším. A 90% z týchto študentov, maturantov, tých najlepších, sa rozhodli študovať prírodovedecké technické predmety. Takže určité svetielko sa nám tu ukazuje, že tí mladí ľudia si jednak povedia navzájom, že dobre, ja vyšlím nejakú školu s nejakým zameraním, ale už aj zamestnávateľia moje CVčko dávajú na bok, ak mám určitý stupeň vzdelania v určitej školy. Ďakujem. Ak môžem doplniť, ja som jednoznačne za tie zmeny vo financovaní. Proste toto mi nikto nevyhovorí. Jednoducho, ak budujeme funkčnú ekonomiku na výkonoch, tak podľa môjho názoru aj proste v školstve musíme financovať z hľadiska výkonov, samozrejme. Je dôležité pomenovať, čo je výkon. A výkon, podľa môjho názoru, a to je náš problém, výkon jednoducho nie je vypluť čo najviac ľudí, ktorí odídu zo školy s diplomom, ale výkon je vypluť najviac ľudí uplatniteľných na pracovnom trhu. My sme z tohto hľadiska jednoducho zase akoby sa dostali do nejakého extrému. Možno je to naozaj tak, ako sme počuli, že treba prechádzať niekedy aj tými pádmi, aj tými neúspechmi, a jednoducho treba mať aj odvahu ísť, povedzme, aj do neúspechu. Takže treba povedať, že skutočne my sme boli v nejakej situácii, povedzme asi pred 15 rokmi, kedy podiel vysokoškolsky vzdelaných ľudí, teda slovenská podielu vysokoškolsky vzdelaných ľudí na Slovensku, sme jednoducho boli výrazne nižšie ako povedzme západné krajiny, úspešné krajiny a podobne. A preto sme si povedali, že rýchlo potrebujeme mať viac vysokoškolsky vzdelaných ľudí. Ale jednoducho teraz vieme, že takýmto extenzívnym spôsobom na to ísť bola chyba a jednoducho to musíme zmeniť. Pokiaľ ide o pôsobnosť nášho rezortu, my ideme pomôcť trochu tomuto zorientovaniu sa tým, že my budeme novým spôsobom vlastne, a začneme s tým už na prelome roka 2017-2018, my budeme masívne do verejnosti komunikovať prognózy vývoja na trhu práce, ktoré naše ministerstvo robí. Dnes to robíme viac menej ako internú záležitosť podľa zákona o odbornom vzdelávaní a príprave pre samosprávne kraje. Budeme to masívne komunikovať navonok a chceme týmto spôsobom oveľa viac doručiť až naozaj tým rodičom informáciu o tom, ako vyzerá a ako bude v najbližších rokoch vyzerať vývoj na trhu práce z hľadiska dopytu po jednotlivých profesiách, aby sme sa pokúsili takýmto spôsobom ovplyvniť ich uvažovanie a ich rozhodovanie, ukázať im, a teraz akoby trošku nepriamo odpoviem na vašu otázku, ako ich oceniť, jednoducho ukážeme im, že ak sa správne rozhodnú, tak ocenení budú tým, že ich deti po ukončení štúdia nájdu prácu a nebudú sa musieť starať, ako im teraz nájsť prácu, prípadne ako pomáhať mojim nezamestnaným dospelým deťom. A myslím si, že toto by mala byť akoby hlavná motivácia. Tam tiež bola na jedna otázka, že ako chceme motivovať niekoho, aby sa z drevoobrábača stal kovoobrábačom, ak nebude chcieť robiť pri linke. Tak jednoducho presne týmto spôsobom my musíme ukázať, čo je perspektíva v spoločnosti, čo je perspektíva v pracovnom uplatnení sa. Samozrejme, že vždy môžu byť nejaké osobné motivácie, to je v poriadku, ale ak má štát financovať niečo, tak jednoducho musí to naviazať na nejaké kritériá a motivovať budeme samozrejme ľudia, máme motivovať ľudí jednoducho tým, že im ukážeme, že ak budú rešpektovať nejaké odporúčania, tak potom majú skutočne šancu na dobré uplatnenie sa v tom pracovnom živote. Ďakujem sa. No, ak ste sa pýtali na zmenu, tak odpoveď je jednoduchá. V zmene normatívneho financovania a zmene financovania vysokého školstva. Ja som rád, že som počul tieto odvážne názory od kolegov z vládnej exekutívy. Ja sa teším, že aspoň časť toho bude realizovaná. Keďže už vypršal čas, poslednú otázku ešte, ak dovolíte, veľce rýchlo. Ako zabrániť tomu, aby ľudia utekali zo Slovenska? Utekajú tí najlepší a utekajú v takom množstve, že hľadajú alternatívne vzdelávanie, hľadajú prácu v zahraničí a uplatnenie v zahraničí v takom množstve, že je to problém aj s kvantitou, aj s kvalitou tých ľudí. No, či sa to dá nejako zabrániť? Viete, čo teraz to kolegovia povedali aj to, že možno im treba efektívnejšie ich treba informovať o tom, aké sú možnosti uplatnenia sa na Slovensku. Lebo presne tak, také PR Slovensko. Nedávno bolo jedno podujatie, ktoré robila Asociácia zamestnávateľských združení
a o vzdelávaní a trhu práce. A pán profesor Redhammer, šéf Slovenskej technickej univerzity, tam napríklad povedal, že podľa ich zistení sa skutočne akoby časť ľudí rozhoduje, mladých ľudí rozhoduje ísť študovať na zahraničné vysoké školy, len preto, že sú zahraničné, to niekedy objektívne vieme ukázať, že nie sú kvalitnejšie, ja vypadám, tak skúsim to, že nie sú kvalitnejšie, ako sú tie naše. A pravdepodobne to, keď to povedal rektor STU, tak pravdepodobne to platí najmä o technických vysokých školách. Ale možno, že keď to povedal pán Kováč, tak možno, že to platí aj o firmách, že jednoducho potrebujeme účinnejšie informovať tých, ktorí odchádzajú alebo už sú v zahraničí, že sa vedia uplatniť aj na Slovensku. A ja si myslím, že potrebujeme si byť istí tými motiváciami. Lebo keď si pamätám, asi pred pol alebo trištvrte rokom Podnikateľská aliancia Slovenska zisťovala medzi študentami, slovenskými študentami na zahraničných vysokých školách, čo by ich motivovalo vrátiť sa na Slovensko po skončení teda školy. A na prvom mieste hlavnou motiváciou bola mzda, čiže vrátili by sa, nezostali by pracovať v zahraničí, vrátili by sa na Slovensko, ak by na Slovensku teda našli rovnako výhodné mzdové teda ohodnotenie ako v zahraničí. A potom tam bolo niekoľko ďalších kritérií, napríklad nejaká osobná situácia. Tak, ale čo bolo zaujímavé, bolo, že väčšina pripustila, že v zásade by sa radi vrátili naspäť na Slovensko. Čiže pravdepodobne nejaký potenciál tu je. Takže potrebujem vedieť tie motivácie a potom jednoducho odpovedať na tie motivácie. A toto je možno opäť priestor pre spoluprácu podnikateľského sektora a štátu, aby sme jednoducho skúsili spoločne nejakým spôsobom potom komunikovať a oslovovať týchto ľudí. Ďakujem za názor, nech sa páči. Ja by som odpovedal v troch bodoch. Ten prvý bod, s tým absolútne súhlasím, potreba informovanosti, čiže je tu priestor pre určitú informačnú kampaň pre ľudí, ktorí majú záujem sa vrátiť. Po druhé, celková zmena prostredia, ktorá súvisí s daňami, sociálnou politikou, pracovným právom, vymáhateľnosťou práva, jednoducho, že sa im oplatí žiť a že budú vidieť, že je tu férové prostredie. No a do tretice musím povedať, že je to podpora rodinnej politiky, pretože keď ľudia sem prídu, keď chceme, aby sem prišli, tak normálne každý si chce založiť rodinu, chce niekde bývať, takže tieto otázky je tiež potrebné riešiť a nastaviť systém tak, aby naozaj sa podporovala rodina a pôrodnosť, čo môže vyriešiť aj ten demografický problém, nielen Slovenska, ale Európa. Ďakujem. Ja nadviažem na slova Aliny, ktorá povedala, že život na Slovensku je veľmi kvalitný. Možno mnohí naši ľudia si to uvedomia, keď chvíľočku žijú v zahraničí. Ja si myslím, že nie je problém ani ten odchod. Problém bol, keby sa nevracali. Pretože to sieťovanie mladých ľudí, získavanie skúseností z iných krajín, myslím, že to mladého človeka obohatí, ale dôležité je, aby sa vrátili a teda ukazovať, že na Slovensku sa oplatí vrátiť, je tá základná cesta. Ja som nedávno dostala zaujímavý list od nášho krajana, ktorý žije v zahraničí na vysokom manažerskom poste a prejavil záujem sa vrátiť. Má 35 rokov, čiže je v tom, dá sa povedať, rozkvete, pretože vrchol kariéry ho ešte len čaká. Ja plne súhlasím, že človek môže meniť, môže sa vzdelávať skutočne veľmi, veľmi dlho, pretože poznatky neurológie hovoria jasne, že tá kognitívne schopnosti sa rozvíjajú až do 40-ky, čiže stále ten mozog ďalej a ďalej napreduje a udržiava sa v podstate až do smrti, ak sa oň staráme. Dokonca švajčiarsky vedci minule prišli s teóriou, že aj bunky, ktoré v mozgu odumierajú, čo sme si mysleli, že už sú nenávratne preč, tak sa vraj dajú obnoviť. Čiže dôležité je, aby sa nám ľudia vracali. Či sa vrátia ako 30-tici, 40-tici a plus navyše fungujú v kultúrach, kde dajme tomu je aj vyšší počet detí v rodine, tak to môžeme len privítať pre našu ďalšiu demografiu. Ja vám chcem veľmi pekne, vážené dámy, vážení páni, poďakovať za váš čas. Bolo to veľmi poučné. Ďakujem vám za pozornosť. Dobre, ďakujem. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Ďakujem veľmi pekne. There will be a brief 30-minute coffee break. Please do get there, be ready to come back at 3:30. Thank you. Thank you.
Thank you.